Rokovala Mestská rada a mimoriadne i mestskí poslanci. BAPOS opravuje najviac poškodené chodníky. Predĺžený víkend ponúka zaujímavé akcie v meste. Dobrý večer, vítajte pri poslednom aprílovom vydaní správ Bardejovskej televízie. Štvrtok sa v Bardejove niesol aj v znamení 45. zasadnutia Mestskej rady a 31. zasadnutia Mestského poslaneckého zboru. Toto zasadnutie miestneho parlamentu nieslo prívlastok mimoriadne. Členovia Mestskej rady sa vo štvrtok ako prvým bodom zaoberali návrhom nájmu nehnuteľného majetku mesta a potom aj návrhom nakladania s ním. Vyhodnotili aj zimnú údržbu mestských komunikácií a chodníkov a prerokovali taktiež správu o vybavovaní petícií a sťažností za uplynulý rok. Ako ďalšie body prerokovali žiadosti o poskytnutie dotácií na rekonštrukciu telocviční základných škôl pod Papierňova na Volkerovej ulici, na podporu elektromobility v meste a na rekonštrukciu futbalového štadióna Bardejovskej Novej Vsi. Tamojší klub totiž predložil žiadosť o poskytnutie príspevku na Slovenský futbalový zväz. Peniaze vo výške 25 000 eur by po schválení mali byť použité na rekonštrukciu vnútrajšku prevádzkovej budovy. Zasadnutia Mestskej rady sa zúčastnili aj zástupcovia neformálnej mládežníckej skupiny Mestského mládežníckeho parlamentu. Dôvodom ich účasti bolo prerokovanie návrhu memoranda o partnerstve a spolupráci s mládežou medzi mládežníckym parlamentom a Bardejovskou samosprávou. Prakticky hneď po skončení rokovania Mestskej rady sa uskutočnilo mimoriadne rokovanie Mestského zastupiteľstva. Pomerne živú rozpravu vyvolal najmä bod týkajúci sa schválenia žiadosti o dotáciu na rekonštrukciu telocviční v základnej škole s materskou školou pod Papierňou a na Volkerovej ulici. Poslanec Martin Šmilňák vyslovil svoje obavy ohľadne zmysluplnosti investícií do škôl s ohľadom na nepriaznivý demografický vývoj a s ohľadom na záväzok samosprávy v prípade úspešnosti 5-ročnej udržateľnosti. Poslancovi Milanovi Pilipovi sa zase nepozdávala formulácia v uznesení hovoriaca o minimálne 10% prípadnom kofinancovaní, čo pri dvoch projektoch každý v hodnote 150 000 eur môže znamenať opäť v prípade úspešnosti minimálne 30 000 eur. Po rozprave, v ktorej bola väčšina diskutujúcich za schválenie návrhu, poslanci napokon uznesenie k tomuto bodu schválili. Poslanec Martin Šmilňák sa hlasovania zdržal, poslanec Milan Pilip hlasoval proti. Mestský podnik BAPOS realizoval v uplynulých rokoch rozsiahle rekonštrukcie živičných povrchov chodníkov a plôch za desiatky tisíc eur. Len za posledné 2 roky sa táto suma vyšplhala na viac ako 100 000 eur. Pokračovať mienia aj v tomto roku. Pre tento účel je vyčlenených ďalších takmer 60 000 eur. My sme sa tento pondelok stretli s riaditeľom BAPOSu na chodníku lemujúcom ulicu Krátky rad, aby sme sa ho opýtali, ktoré úseky budú rekonštruované a v akom časovom horizonte. Pre tento rok je síce rozpočtovaných okolo 60 000, avšak je otázne, či aj tu na tento chodník sa bude robiť až po kruhový objazd, ktorý je na obchvate. No a robíme taktiež, pokračujeme, dokončujeme Podlipkov, dokončujeme Vimbark Svianteka, dokončujeme Novomestského Ludvíka Svobodu, Švermu na sídlisku Vimbark, pretože tam sa trošička opozdilo z titulu toho, že sa pripravovala revitalizácia sídliska. No a v Bardejovskej Novej Vsi je tam dlhý chodník, ktorý navezuje na obnovený chodník okolo hospicu smerom za štadión. A vlastne tieto chodníky by sme mali robiť v mesiaci máji, prípadne začiatkom júna do končovačky, takže verím tomu, že aj pre tento rok zas budú ľudia uspokojení. Hlavne chodník okolo obchodného domu centru, dole ocečko takzvané, kde chodník bude pokračovať až po križovatku pri autobusovej stanici. Tieto práce by sme radi dokončili do leta, pretože momentálne máme
výberové konanie, kde vlastne vysúťažíme dodávateľa, ktorý je najlacnejší, no a tam sa odvíja vlastne práca. Chceli by sme začať okolo polovici mája, a respektíve v júni dokončovacie práce. Je to srdcová záležitosť aj primátora mesta, takže sa snažíme maximálne ísť v ústretí aj občanom, aj letná turistická sezóna, aby bola na úrovni, ako sa patrí. Súdiac podľa slov Mariána Novického, teda existuje reálny predpoklad, že do začiatku školských prázdnin budú najviac poškodené chodníky opravené. Podľa našich informácií by navyše mali byť súbežne realizované aj čiastočné opravy miestnych komunikácií na najviac frekventovaných miestach. Za zlomové označili predstavitelia Bardejovského mládežníckeho parlamentu dve stretnutia v Poľsku, ktoré sa konali v polovici apríla. Tieto stretnutia absolvovali v rámci projektu Mladí pre naše krajiny. Prvé stretnutie sa uskutočnilo na veľvyslanectve Slovenskej republiky vo Varšave s pánom tajomníkom Radovanom Kolárom. Hlavnou témou boli možnosti rozvoja spolupráce medzi Slovenskom a Poľskom. Rokovania sa konkrétne dotkli aj neexistujúceho dopravného spojenia medzi Krynicou, Zdrojom a Bardejovom a potenciálnej spolupráce na športových a kultúrnych podujatiach. Milou súčasťou stretnutia bolo odovzdávanie darov, ktoré putovali aj do rúk bardejovského rodáka pána tajomníka Pavla Popiaka. Obe strany vyjadrili ochotu zlepšiť súčasný stav tak, aby zo zmien mohli v budúcnosti ťažiť všetci obyvatelia regiónu. Druhé stretnutie sa konalo v Sejme Rečipospolitej Poľskej, kde sa stretlo viac ako 250 zástupcov mládežníckych parlamentov. Spolu s nimi aj niekoľko primátorov z celého Poľska. Konferencia sa niesla v duchu 100. výročia nezávislosti Poľska. Účastníkom sa prostredníctvom listu prihovoril prezident Andrzej Duda, premiér Mateusz Morawiecki, osobne aj minister kultúry Piotr Glinský a iní významní hostia. Za najlepšie parlamenty roku boli vyhlásené z Zielona Gora, Poznaň a Piasečno. Vrcholom programu bolo predstavenie dokumentu štúdie o 408 mládežníckych parlamentoch Poľska. Po Bociaňom hniezde na Partizánskej ulici je pomenovaný celý obchodno-obytný komplex. Je zároveň i skvelým orientačným bodom nielen pre Bardejovčanov, ale aj pre návštevníkov mesta. A od útorka 24. apríla Bociani pár v hniezde môžete vďaka streamovaniu, teda prenosu dát v reálnom čase, sledovať cez internet naživo 24 hodín denne. Takto si Bociani pár nažíva po prílete do hniezda. Nesporne všetky sily sústreďuje na dobudovanie hniezda, jeho rekonštrukčné vylepšenie, aby mláďata našli pohodlie. Možno aj vás pri pohľade do tohto hniezda nadchla táto myšlienka. Ako sa teda zrodila? Ten nápad vznikol tak, že minulý rok som videl v tom hniezde, jak starší Bocian, ako tým maličkým Bocianom, donesol háda. No a bolo to strašne zaujímavé, možno hodinu sa, jeden si chytil za jednu stranu, druhý za chvost a sa možno hodinu tak naťahovali od toho hada. To ma inšpirovalo, že možno by to bolo zaujímavé vlastne vidieť, ako vlastne celý ten proces, jak tam priletia tie bociany, jak tam nakladú tie vajíčka, jak sa vyliahnú tie maličké a vlastne jak ich krmia. Na našej planéte žije viac ako 160 000 párov bocianov bielých. Z tohto počtu necelé percento, približne 1350 párov hniezdi na Slovensku. Prvý prilieta samec, ten bardejovský, musel na partnerku čakať o čosi dlhšie, takmer 3 týždne. Aj pre bocianie dámy je to zrejme prirodzené, keďže majú náročnú úlohu znášania vajec. Obaja bociani rodičia na vajci sedia na striedačku až do chvíle vyliahnutia mláďat, niekedy v polovici mája. Pohľad do hniezda by sa mal vylepšiť aj po technickej stránke. Dnes sa montovala kamera s vyšším rozlíšením. Bolo náročné to montovanie. Ťahali sme to lanami hore, takže nebolo to až také strašné, nie je to až také ťažké. Robíme aj záznam z toho, s tým, že vlastne keď sa nám podarí zachytiť napríklad liahnutie, tak ho umiestníme ako video. Prírodné bocianie divadlo môžete sledovať nielen cez Facebook, ale i na stránke www.gates.sk, lomeno Stream, zatiaľ to je, ale v podstate od pondelka to pôjde priamo na www.gates.sk. Bociany hniezdo opúšťajú koncom júla až začiatkom augusta, kedy sa hneď vydávajú na migráciu. Kedysi populárne preteky v bývalom Československu, branný viacboj kinológov, zažívajú svoju renesanciu. Jedno z kvalifikačných kôl celoslovenskej súťaže sa uskutočnilo minulú sobotu v obci Zlaté.
Na brannom viacboji kinológov súťažia nielen rodiny s deťmi či jednotlivci, ale aj ich verní štvornohí priatelia. Myšlienka obnoviť populárne preteky vznikla pred 6 rokmi. Sme prišli na to vlastne, že by to bolo dobre pre obrodenie, pre decka a pre dospelých, aby sa stretávali a trošku si zašportovali. Hej! Lehni! Dostaň! Na 23 účastníkov z východného Slovenska čakali jednoduchšie, ale aj náročnejšie disciplíny. Pretekári vlastne sa presúvajú behom alebo poklusom alebo chôdzou. Medzi jednotlivými prekážkami na trati majú 5 prekážok. Kladinu nízku, kde pes prekonáva vlastne vyvýšeninu. Prekážku, ktorá je v 1 meter výške a vlastne cestu to musí prejsť. Ďalej pretekári strieľajú zo vzduchovky na stanovišti strelnica. Vlastne hádžu granátom do vysoče 3x5 metrov, prekonávajú pejzajpsovo tunel a preskakujú metrovú prekážku. Po skončení preteku tej základnej časti pretekári absolvujú ešte disciplínu, ktorú si volia, buď disciplínu laport alebo hladké zadržanie. Bolo veľmi náročné, lebo v podstate polovička trate bola do kopca. A to myslím, že dalo každému súťažiacemu zabrať, lebo keď sa aj trénuje, tak väčšinou sa trénuje na tých rovinkách a my s Dalom trénujeme väčšinou pri hornáde a tam je to rovinka doslovne a tu na to bol ten kopčisko, ale som rád, že sme to zvládli. Super, len ten kopec mi robil problémy. Najmladšia psovodka na súťaži mala 11 rokov, najstarším účastníkom bol 59-ročný pán. Potešujúcou správou je, že na majstrovstvá Slovenska postúpili všetci bardejovskí pretekári. Kvalitu a progres kinologickej základne v Bardejove oceňuje aj jeden z jej nestorov, Jan Bortník. Ten stal v 80. rokoch ako predseda okresného výboru z Vezarmu, ktorý zastrešoval aj kinologický klub pri jej začiatkoch. Byť kinologom v Bardejove to bola česť. Brali to veľmi vážne a rozšírili to na, nechcem povedať na percenta, ale o veľa stoviek percent ešte sa posunuli ďalej. Vďaka obetovosti ľudí, vďaka zanieteniu aj rodín, pretože rodičia tie deti musia podporovať. No a každý dobrý človek má vzťah k tomu tej nemej tvári. Zaujímavú vernisáž výstavy výtvarných prác s podtitulom Životom skúsených žiakov pripravilo v závere mesiaca apríl Šarišské múzeum v spolupráci so súkromnou základnou umeleckou školou v Bardejove. Vo štvrtok popoludní sa konala vernisáž tejto výstavy nazvanej Stopy umenia. Ide hlavne o stopy umenia, to znamená stopy umenia, ktoré sa nachádzajú v týchto obrazoch, pretože ide v podstate o dospelých amatérskych maliarov, ktorí sa snažia priučiť remeslu nielen maľby, ale aj kresby a ostatnému výtvarnému umeniu. Každá z výtvarných prác má ambíciu niesť svoje pomenovanie, svoje umelecké stopy. My vlastne sa snažíme so svojimi študentami dôjsť do takej polohy, aby oni boli spokojní s tým, čo vytvoria. Je to taká milá partia 10 dám, ktoré sa snažia rozvíjať svoje umelecké činnosti. Vystavenú kolekciu tvoria rôzne práce vytvorené za obdobie jedného roka. Sú to krajiny, sú to zácišia, sú to portréty. Taktiež tu máme zastúpenú tvorbu, takú abstrakciu. Myslím, že sa ľudia majú na čo tešiť. Ak aj vás nadchli tieto síce amatérske, ale o to hodnotnejšie umelecké počiny 10 autoriek, nenechajte si uísť príležitosť nahliadnúť cez prizmu tohto umenia aj do ich vnútorných pocitov. A možno vás presvedčí i osobité pozvanie ich pedagóga. Hlavne príďte, keď máte záujem o umenie, ktoré v podstate prechádza takými rôznymi obdobiami. Taký prierez od základov až po tak vyšší level výtvarného umenia. Výstava, v rámci ktorej počas vernisáže zazneli i dve skladby nášho rodáka Júliusa Ivana Hemerku, potrvá do konca júna. Na prelome apríla a mája chystá oddelenie kultúry Mestského úradu v Bardejove 3 kultúrne podujatia. Viac nám prezradil v rozhovore Martin Choma. Minulý rok sme začali netradične lampionovým sprievodom
Ani tento rok to nebude ináč, akurát, že to spájame s otváraním fontán, kde bude prezentácia aktivít s dráčikom. Začne sa to všetko o 18. hodine 30. apríla v Promenádnom parku. A vo večerných hodinách od 7:30 budeme rozdávať lampióny. Skúsenosť minulého roku 500 bolo málo, takže tento rok v duchu 777. výročia mesta bude rozdaných 777 lampiónov a budeme pokračovať z Promenádneho parku lampiónovým sprievodom za zvukov skupiny Tambures na Radničné námestie, kde nás bude čakať veľké velikánske prekvapenie. Jediné mesto UNESCO na Slovensku, ktorému sa podarilo dosiahnuť ilumináciu Radničného námestia, v podstate ilumináciu mesta, je mesto Bardejov. Tak všetkých tých, ktorí sa zúčastnia lampionového sprievodu, pozývame na slávnostné zahájenie ilumínácie nášho krásneho Radničného námestia. Naše námestie je veľmi pekné cez deň, ale že by bolo pekné aj večer a bol tu nočný život, tak naše mesto urobilo krok k tomu, aby sme mali nádherné osvetlenie. Tak všetci tí, ktorí chcú vidieť to nádherné osvetlenie, na 8:30 večer 30. apríla na Radničné námestie sú srdečne pozvaní. Akcie, ktoré som už spomínal, pokračujú v máji a hneď veľkou akciou 1. mája, ktorá takisto začala svoje historické obdobie minulého roku, je 1. májová veselica. Bude to znovu zmes aktivít pre deti, bude tam skupina Paci Pac pre deti, hudobná skupina Lexel nás bude doprevádzať od popoludňa až do neskorých večerných hodín. Rôzne atrakcie a animačné programy pre deti nám pripravila M21. A na záver takisto by som chcel povedať Bardejovčanom, že nás čaká premiéra našej tanečnej skupiny Bartva, ktorá bola finalistom Zem spieva. Okrem toho vystúpia aj iné skupiny a neprezrádzam tak ako stále. Chcem pozvať, aby ste si to mohli vypočuť. A ešte na margo spomínanej iluminácie dominant Radničného námestia jedna informácia, ktorou možno potešíme všetkých užívateľov Facebooku. Na facebookovej stránke Bardejovskej televízie pripravujeme streamovanie tejto zaujímavej udalosti v pondelok večer. A teraz je už pripravený prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. Uplynulý piatok sa uskutočnil kontrolný deň na 5 stavbách. Pred dokončením sa aktuálne nachádza most Dlhej Lúke, ktorý by mal byť sprístupnený do konca júna. Termín otvorenia by nemal byť ohrozený ani pri otvorení Bardejovskej krytej plavárne. Tá je už totiž takmer hotová a do prevádzky bude uvedená v máji. Rovnako intenzívne sa pracuje aj na cyklochodníku, ktorý sa tiahne od Mokroluského mosta pod bočku na Mníchovský potok. Na svojho nájomcu čaká dokončená presklená stavba na Hornom hrade. Tu sa termín kolaudácie zatiaľ presúva na neurčito. Napokon na budúci pondelok sa očakáva nasvietenie baziliky a starobilej radnice na Radničnom námestí. V týchto dňoch zaznieva v niektorých častiach mesta zvuk kosačiek. Kvôli teplému počasiu začal Bapos tento rok kosenie verejnej zelene o niečo skôr. Kosí sa podľa harmonogramu, ako prvá prešla úpravou reprezentačná zeleň v centre mesta. Kosenie bude pokračovať podľa plánu ďalej v okrajových častiach mesta a na sídliskách, ako prvé by malo prísť na rad sídlisko Družba. Vďaka novej technike, ktorá pribudla do inventáru Baposu minulý rok, prebieha úprava zelene efektívnejšie. V Bardejovskej nemocnici uviedli minulý piatok do prevádzky vynovenú práčovňu. Tá bola vybudovaná v rámci projektu garantovanej energetickej služby GES 2. Jeho súčasťou je aj nový systém merania a regulácie a vlastná fotovoltaická elektráreň v areáli nemocnice. Podľa riaditeľa Bardejovskej nemocnice Mariána Petka systém prinesie z dlhodobého hľadiska hlavne úsporu v spotrebe elektrickej energie. Z týchto úspor je však podľa prepočtov návratnosť investovaných financií už v najbližších 10 rokoch. Nemocnica perie takmer tónu nemocničnej bielizne denne. A je tu záver. Dnes si ešte môžete po skončení správ pozrieť reláciu na aktuálnu tému, ktorej riaditeľ Baposu priblíži širšie možnosti kosenia v meste vďaka zakúpenej novej technike. Prežite ešte príjemný večer a možno aj radostný vstup do prvých májových dní. Pri správach sa uvidíme v piatok 4. mája. Dovtedy dovidenia.